Františka Žilina, 30, Dominik Holec, 6, Branislav Sluka, 9, Ivan Dias, 16, Alexander Šušňar, 18, Emis Fazlagič, 20, kapitán Michal Škvárka, 25, Filip Kaša, 27, Jaroslav Mihalík, 28, Benson Anna, 32, Robert Boženík, 66, Miroslav Káčer. Pretože tu získal jeden z našich hráčov. A keď tu premiérovo vyhral náš najlepší strelec, Robert Boženík, ktorý si v oktobre na konkurze vypísal 3 presné zásahy. Božo si tak stal prvým Žilinčanom, ktorý v tejto ankete v aktuálnej sezóne zvíťazil a zároveň je celkovo historicky najmladším víťazom tejto ceny. Cenu odovzdáva zástupca klubu Jozef Michalko a prezident Unai brankár František Plak. Odvítal za Žilinu 15 sezón a v bráne stále v našom jubilovom cinkovaní v pohári výťazov pohárov v roku 1962, kde sme vyrazili grécky Olympiakos Pireus a doma sa nám podarilo zdolať aj italianskú Fiorentinu práve po výhre 3-2, pričom zápas sa ťahali dlhú bodovú šurmu, ktorú prerušila iba prehra proti Bratislavčanom. Tento zápas Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on.